Ahojte kamaráti, tak dneska máme skôr smolu ako radosť. Našli sme podľa mňa ten typický firemný stav, o ktorom všetci hovoria. To, že je to špinavé, tak to ešte by človek prežil, ale toto lakované, tu vidno prach zastriekaný. A pozrite sa tu preliačenina, tu toto niekto zafarboval, odtieň úplne iný, modrej. Tu zase prach zafarbený, všade sú nejaké škrabance a najlepšie ako je nárazník. Vidíte ten rozdiel v odtieni? To je katastrofa. Preliačenina na streche. Tu keď si pozrieme, celé je to. Toto malo veľmi ťažký život, toto auto. Toto už je naša tretia Octavia pre zákazníka. Je to sklamanie zase, už som zúfalý, čo mu mám vybrať. Octavia 1 PTSI je asi najťažšie auto na kúpenie. Toto asi nebudeme púšťať, nie asi, ale určite, lebo ten vizuál je strašný, to by som sa hanbil, keby mám sa podpísať pod toto auto. Brzdy tiež boli síce nové minulý rok, menené, písané, ale kotúč už má tak možno 50-60%, platničky už dožívajú, takže firemka dostávala riadne. Ešte taká špecialita na záver. Fakt cigarety. Motor ide pekne, akože motor je aj suchý a všetko v pohode, ale ten vizuál je hrozný na tom aute. A oprava, kvalita opravy, ja nehovorím. Takéto auta určite nechceme pre zákazníkov, takže ideme niečo vymysleť ďalej.